Teraz. Tak ako každý rok, tak i tento rok sa vám prihováram, drahí moji priatelia, ale i nepriatelia. Či ste do západu, z juhu, do stredného alebo východného Slovenska, prajem vám z úprimného srdca všetko najlepšie do nového roku. Hlavne veľa zdravia, šťastia, kruhu svojich najbližších. Nech je tento rok pre vás a vaše deti, ako i vnúčata, krajší, ako bol ten minulý. Nech sa pre naše deti blízka na lepšiu budúcnosť. Nech tých našich detských očkách slnko žiari, nech sa im v novom roku dobre darí. To vám všetko želám ja, Jánošík. Teraz by som si chcel s vami pribiť na vaše zdravie. Takže ešte raz vám všetkým prajem veľa zdravia, šťastia a božského požehnania. Nie len na nový rok, ale i po celý rok. Na záver svetu mier.